Oznámenie o vyhlásení verejného obstarávania bolo zverejnené vo vestníku 29. januára tohto roku, to znamená, tam sa to celé začalo. Predpokladaná hodnota zákazky vyplynula zo štátnej expertízy, bola 68 miliónov eur bez dane z pridanej hodnoty, zhruba 81 miliónov s daňou z pridanej hodnoty. O súťažné podklady prejavilo záujem viac ako 50 záujemcov, s tým, že sa do súťaže prihlásilo 8 uchádzačov, väčšinou to boli konzorcia, pretože sme požadovali to, aby sa súčasťou toho konzorcia alebo ten zhotoviteľ preukázal skúsenosť s výstavbou mosta ponad tečúcu rieku. To je vlastne náš prípad, to je veľmi vážna vec, ktorú musel ten uchádzač preukázať, keďže sa na Slovensku za posledné 3 roky žiadne takéto dielo nestávalo. Musel to byť teda aj zahraničný partner, čiže preto boli tie konzorcia poskladané z domácich a zahraničných partnerov. Dve konzorcia boli čisto talianské, kde sme potom mali nejaký problém s doručovaním, o ktorom ešte budem hovoriť. Z hľadiska ponúk, ktoré boli predložené, najnižšia cena, ktorú predložil uchádzač, bola 70 miliónov 580 tisíc s daňou z pridanej hodnoty, čo je 58 miliónov 800 tisíc bez dane z pridanej hodnoty. Najvyššia ponuka 118 miliónov 300 bez dane 98 630. To znamená, takýto rozptyl sa objavil v tých ponukách. Komisia vyhodnocovala tie jednotlivé ponuky najmä z pohľadu toho, či splnili kritériá. Najmä to kritérium tej referencie, že musí mať skúsenosti s výstavbou reálneho mosta ponad tečúcu rieku v šírke 300 metrov. Toto bolo kritérium, ktoré sa overovalo najdlhšie, pretože sa tie spoločnosti zúčastnili v rôznych iných konzorciách, tak ako sa budú zúčastňovať tu dnes. Vyhodnocovali sa teda tieto veci a na základe toho, že komisia posúdila jednotlivých uchádzačov, skonštatovala, že splnili kritériá a vlastne vyhral túto súťaž uchádzač, ktorý predložil najnižšiu ponuku. Pretože splnil kritériá, postúpil do druhého kola a tým uchádzačom je spoločnosť, ktorej názov konzorcia je Mestská hromadná doprava MHD / Starý most, ktorú ale tvoria tri spoločnosti, Eurovia akciová spoločnosť Košice, Eurovia CS akciová spoločnosť, ktorá je partnerom, tie Košice sú hlavným partnerom, a potom je to spoločnosť SMP, teda nie SNP, ale SMP CZ akciová spoločnosť. Teda hlavný partner a dvaja partneri tvoria konzorcium, ktoré bude zhotoviteľom Starého mosta. Takto to navrhuje komisia, ktorá pracovala na úrovni mesta. Táto komisia bola zložená zo 7 členov, ktorí mali právo vyhodnocovať ponuky. Medzi nimi boli aj traja profesori, ktorí zastupovali odborníkov zo Stavebnej fakulty v Bratislave a Stavebnej fakulty Žilinskej univerzity. Boli tam 8 zástupcovia bez práva vyhodnocovať ponuky, ale ktorí mali všetky informácie, mali možnosť sa pýtať. Medzi nimi 5 poslanci, z ktorých zastupoval každý jeden z nich, jeden poslanecký klub v mestskom zastupiteľstve. Skončili sme na tom, že sme vyhodnotili víťazného uchádzača, oznámili sme všetkým účastníkom a čakali sme, a to pomerne dlho, na to, kým dostaneme istotu, že sa nikto neodvolal. Pretože zákonný proces je taký, že ak by boli pochybnosti u tých neúspešných uchádzačov o tej víťaznej ponuke, mali možnosť predložiť námietku. Najdlhšie nám to trvalo s tým talianským uchádzačom, ktorému sme mali problém doručiť výsledok obstarávania a potom čakať príslušnú zákonnú lehotu, ktorá uplynie na to, aby to rozhodnutie mohlo byť pravoplatné. 29. júla bolo posledné doručenie, potom nasledovala tá zákonná lehota, čiže dnes môžeme povedať, že z pohľadu mesta je proces výberového konania ukončený. Navrhli sme teda toho víťazného uchádzača, ktorý predložil najnižšiu cenu a splnil podmienky súťaže. Momentálne je proces na úrovni riadiaceho orgánu, to znamená Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja, ktoré posudzuje to, či súťaž prebehla v súlade s manuálom operačného programu doprava a pravidlami Európskej komisie, čiže bude sa toho zúčastňovať aj odborný poradca Jaspers. Predpokladáme, že tie práce budú ukončené do začiatku septembra a zhruba v polovici septembra bude možné pristúpiť ku uzatvoreniu zmluvy. Budeme s tou zmluvou pracovať veľmi zodpovedne, pretože tá má zaručiť to, že za tieto peniaze ten uchádzač to dielo postaví, pričom ten rozptyl ste videli, že tá ponuka bola naozaj najnižšia a chceme mať istotu, že nebude špekulovať s nejakými dodatkami ani s ničím podobne, že budeme sa sústreďovať na kvalitné spracovanie zmluvy. A druhá súťaž, ktorá v tejto súvislosti beží, je podstatne menšia, je súťaž na výber stavebného dozoru. Ministerstvo ako riadiaci orgán požadovalo, aby sme zabezpečili externý stavebný dozor. Si pamätáte na most v Kurimanoch, ktorý mal problémy z hľadiska zhotovenia toho mosta,
tak, ako kážu predpisy. To znamená, ministerstvo trvalo na tom, že musí byť vysúťažená firma, ktorá bude zabezpečovať externý stavebný dozor. Do súťaže sa prihlásila aj naša spoločnosť Metro, pretože my sme pôvodne počítali s tým, že ona bude zabezpečovať stavebný dozor z pohľadu mesta. V tejto chvíli teda uvažujeme tak, že vysúťažíme externý stavebný dozor, výsledky súťaže vám samozrejme oznámime, ale z hľadiska interného konania, teda chceme mať aj interný stavebný dozor, aby mesto samo bolo pri všetkých tých prácach a nerobila to len vysúťažená spoločnosť, čiže budeme mať aj externý, aj interný stavebný dozor, aby sme mali istotu, že všetko, čo sa na meste, na moste deje, je v súlade s projektovou dokumentáciou, je v súlade s požiadavkami na kvalitu diela a všetko to, čo od neho očakávame. Čiže budeme pracovať takým spôsobom, že prostredníctvom externého a interného stavebného dozoru budeme kontrolovať priebeh prác, ktoré by mali byť podľa zmluvy ukončené do septembra 2015. Tedy je možné predložiť na ministerstvo poslednú faktúru a vlastne uzavrieť proces alebo projekt, o ktorom na začiatku boli pochybnosti, že či bude vôbec podporený Európskou komisiou. Vyzerá to všetko veľmi reálne tak, že ešte v priebehu tohto roka sa začnú práce a bude možné sledovať, akým spôsobom sa tie práce vyvíjajú. Naďalej platí mechanizmus mesačných reportov pre mestské zastupiteľstvo, kde v správach, ktoré požadovali poslanci, budeme predkladať informácie o tom, ako prebieha proces prvej etapy a samozrejme budeme pracovať na druhej etape, kde opäť bude aktívne zúčastnená aj spoločnosť Metro AS, pretože tá je samozrejme samostatnou časťou a bude spojená s programovým obdobím 2014-2020.